Ľudia premýšľajú a premýšľajú, veď by mali isté témy. Až prvým ich zaujíma. A niektoré z vás pomenej, ale čo ich prvým zaujíma, ako je to so životom, ako je to po živote. Nedal som mi život, pretože aspoň na ten nejaký ročík. Aj tak by sa nedalo žiť večne. V jednej dedinke na Zahori boli rodičia, ktorí mali veľmi choré dieťa a už odchádzalo na onen svet. Bože, veľmi sa bojím o dieťatko naše. Musíme mu nejako pomôcť. Ako mu len pomôžeme? Musíme niečo vymyslieť. Ale čo keď ani doktor nechce prísť? Idem, teraz. Kam? Teraz? V noci? Idem teraz v noci, lebo keď stretnem niekoho v noci, tak to vie kto si. Kto? Ja neviem, niekto, kto nám môže pomôcť, alebo niečo vyčarí, alebo vymyslí. Nechoď, budem sa báť aj o teba. O mňa sa nemusíš. Idem. Ako si strašne fúka. A kto si ide? Má takú zvláštnu chôdzu. Kolíše sa. Dobrý deň. Dobrý večer, nie? Už je večer. Dokonca aj noc. A čo? Či sme vari tak v Austrálii vari? Nie, tu sme u nás, takže je jasné, že dobrý večer. A z akej diaľky si vykračujete, pane? Ja nie som žiaden pán. A čo sa tak trasieš? Ja neviem, dáko ma trasie, trľuje ma nejako samé od seba. A čo sa ma ty bojíš? Bojím, mám strach. Neboj sa, veď ja som len obyčajný duch. Veď práve, bojím sa, duch. Prečo sa bojíš ducha? Duch nehryzie. Počul si, že by duch niekoho zjedol? Nie, to nie, ale... No tak. A čo ty takto v noci po vonku chodíš? Duchov zháňaš? Nie, alebo áno? Niečo zvláštne potrebuješ. Vidím to na tebe. No už sa upokoj. Povedz mi, čo ťa trápi? Náš synček. Je chorý však? Ako viete? Viem, lebo viem. Áno, je taký chorý, že... Bojte sa so ženou, že vám chudáček malý umrie. Áno, bojíme sa veľmi. Myslím, že vám môžem pomôcť. Naozaj? Preto som išiel v noci, lebo som si pomyslel, že keď stretnem... Ducha, ktorý ti pomôže. Vieš čo? Môžem niečo urobiť. Ale musím mi slúbiť, že nikomu nepovieš, čo uvidíš a čo urobím preto, aby sme vášmu chlapcovi pomohli. Ani ženi nemôžem povedať. No, žene možno môžeš povedať, ale aj tak to neurobím. Dôležité je, že mámu pomôže. Poďme. Kde, kam? Ideme do jaskyne, ktorá je priamo pod cintorínom. Zase sa bojíš. Neboj sa. Koľko sviečok. Toľko som nikdy v živote nevidel. Každá horiaca sviečka je jeden živúci život. Jeden život? Koľko jedna sviečka horí, toľko sa jeden človek dožije. Aha, a keď sviečka dohorí, človek odíde na druhý svet. Múdry si, múdry. Tak je veru. A keďže si taký múdry, tak ti prezradím jedno tajomstvo. Aké tajomstvo? Ten, kto sa príde bezo mňa, tomu zhasne sviečka. Aha, zhasne sviečka a odíde na druhý svet. Tak je. Jeden do neba a druhý do pekla. Tak je a tak bude. To sú mi veci, teda. A teraz nájdeme sviečku tvojho syna. Áno, prosím. Vidíš? Toto je ona. Tak slabúčko horí. Áno, slabúčko, slabulínko. Tak mu zapálime inú sviečku. Takže synček bude ešte dlho žiť? Ďakujem, pane, ďakujem vám. Ďakujem. Dožalo sa, že to človek povedal otcovi vyliečeného chlapca, aby nikomu nič nepredradil a aby nikto nechodil bez toho ducha do tej jaskyne. Svetoví kvatrovci napriek výstrahám, že chodiť do jaskyne je nebezpečné, nebrali varovania na zreteľ a ešte do tej jaskyne.
Nezvedeli sa robiť niečo dobré? Nie. Chceli totiž spúknuť sviečky susedom z dolného konca dediny, aby dostali k ich majetku. A ako to všetko napokon dopadlo? Nič sa nám nemôže stať, to sú len také ťaľafatky. Dobre, ja viem nič, no. Tak kde sú tie ich sviečky? Neviem, veď všetky sú rovnaké. Neviem, žena moja, ako by mi duša odkladala. Ako ja nejakú si odchádzam. Kmotrovci nenašli sviečky, ktoré hľadali. Na svoju chamtivosť doplatili životom. Veď som ich varoval.